Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní videa na kanále Xperia X8 Fanportal a dnes si predstavíme aplikáciu s názvom Eurocoins. O čo ide? Samozrejme sú to euromince. Je tu vlastne zbierka všetkých euromincí, všetkých štátov, ktoré sú v menovej únii. Je tu možnosť si ich zoradiť podľa minci, podľa krajiny, kde vlastne sa nám ukážu všetky krajiny, ktoré sú v menovej únii. A môžeme si vlastne vybrať hociaký štát. A tu vidíme vlastne tie národné strany, ako vyzerajú, plus aj tie výročné, že také pamätné mince. Keď si to rozklikneme, vidíme tu, čo na tom je znázornené a pri tých výročných minciach aj k akej príležitosti je to. Takže takto, keď si dáme mince, tak všetky vlastne takto zoradené podľa ABCD, takže keď máme nejakú dvojeurovku, tak proste si pozrieme národnú stranu a hneď vieme, od koho to je. Je tu jedna vec štatistiky a ide o to, že môžete si buď zbierať, alebo teda ktoré ste mali v rukách, tak si môžete zaznačiť. A to takto, že buď takto národnou stranou a tunak vlastne vpravo je štvorček, ktorý jednoducho zaklikne. Keď je tam číslo 2, tak znamená, že je viac tých mincí. Staršie, novšie, niekedy sa mení. Výrazná zmena tam je, niekedy nie. A jednotlivé si zakliknete. Keď si zakliknete, tak jednoducho ich máte. Ja teda mám... Ja som tu teraz vlastne len 2 dní, druhý deň to mám, takže mám ich tam ešte málo, ale proste sú tu, hej, začerknuté. Každú jednu mincu si vlastne môžete rozkliknúť a máte tu všetko. Keď si dáte štatistiky, tak sú tu jednoducho štatistiky, z ktorých koľko minci dokopy máte, z jednotlivých nominálnych hodnôt podľa krajín a podľa tých pamätných mincí a tak ďalej. Asi toľko. Keď si to stiahnete, tak vlastne tie štatistiky nie sú primárne zapnuté, takže treba si to zapnúť v nastaveniach. A potom môžete už jednoducho zbierať. Je to zaujímavá aplikácia, jednoduchá. Na Google Play Store je bezplatne, zdarma na stiahnutie. Takže pre tých, čo buď nejak zbierajú, alebo proste chcú vedieť, aké mince má človek v rukách, tak si môže proste stiahnuť tú aplikáciu a pozerať a dozvedieť sa niečo nové. Toľko k tejto aplikácii, ak som povedal, je dostupná zdarma, tak to chce, stiahujte a zbierajte. Toľko k tomu. Ďakujem za sledovanie. Uvidíme sa pri ďalšom videu na kanáli Xperia X8 Fanportal. Dovidenia.